Ľudia, sorry, že ten zvuk tak náhodno a není ma počuť. Ale proste OBS-ko. Díky. A ešte daj odber. Jo, takže vidíme moje nové videa. V dnešnom videu vás vítam pri novej sérii. A to je séria, aj keď ešte neviem, či to bude séria, musíte tu zanechať dosť veľa lajkov, aby to bola nová séria. A je to Skate 4. Áno, presne tak, je to Skate 4. Táto hra je dosť podobná Skate 3, pretože ja som niekedy hrával Skate 3 a mám dosť aj rád Skate 3. Je to mega podobné, len práve Skate 3 je lepšia, pretože tu je to veci nereálne. Ale je to dosť dobrá hra, dobré, že je za free aj na počítači, nielen na Xboxe a na PlayStation 3. Čo dneska budeme robiť? Dneska by som si dal pár stantov, ukázal by som vám nejaké glitche, ktoré budete urobiť. A budeme robiť extrémne getpiky, nejaké azijské dierky. Nebudem to už ďalej obkecávať a poďme rovno na to. OK, čo by som ako prvé urobil? Ak sa môžete pozrieť tu na mapu, tak tu na niekde by mal byť, áno, takýto kostol a tu na je také. To je akéby mega rampa a tu na sa triafate. A tu na presne je takáto strecha, ktorá je akéby tak ohnutá. Tak ja by som sa dostal tu na pomocou glitchu hore na strechu. A z tejto strechy by som išiel akéby spread eagle, že by som glidoval. Tu na je toto. Tu na by som sa rozbehol, išiel by som tu na. A tu na prešiel do tejto malej dierky. Tu na, alebo tu na, neviem teraz. Tam by som sa trafil. A trafíme sa tam tak, že jak urobíte spread eagle a potom robíte šipku, tak potom to proste dopadnete, lebo je to extrémne ťažké, keď to dopadnú normálne na skateboarde a to by mi trvalo. Ten glitch je úplne jednoduchý, potrebujete urobiť takto, áno, ty boss, je to úplne jednoduché. Dajte si len, dajte rýchlo sa na board a potom len urobíte akýby manuál, tak rýchlo pomaly. Teraz som to nepodarilo. Tak. Teraz už len podržíte LB a dáte ten emote, tento. Tak. Teraz, kde potrebujem prestať? Teraz si uložíte pozíciu, tak, vrtnete sa na tú pozíciu naspäť a my potrebujeme ísť tu na pozíciu. Tak, keď pôjdem na šipku, tak by som to asi mal prejsť. No, dá sa to povedať, že som to prešiel. Takže, tu nás spavníme rampu, presne na konci. Už dá sa to aj bez rampy, možno to je lepšie, možno to aj vyskúšať bez rampy. Vyskočíme hippie jumpom a... hippie jump, spread eagle. OK, pôjde to aj bez rampy. To bolo bolestivé. Tvoj pokus, ideme na to? Išiel dať bôr. Ja, to som mohol kusiť. Že budem mať bonusové stunty. To budú také, že dám nejaký dosť ťažký stunt a dám si napríklad len 10 pokusov. Dám si len 10 pokusov a keď ho dám, tak budem mať bonusový stunt. OK, poď. Teraz. Hop. Pekne. Znova, spread eagle. Ne. Sve tam boli. Obskurný. Tak, ideme, dáme si backflip. Tak to nedoletím. Yes. Áno! Sme tam!
presne takto som to chcel, že dáme dive a... Joj. A teraz počkej ešte to, no? Keď presne takto som to chcel dať, že dáme dive a potom tam takto dopadneme. OK, takže teraz, keď to máme, sa môžeme vrhnúť na ďalší stand. OK, ako ďalší stand by som sa chcel rozbehnúť stade a pregrindovať celý tento rail, ako ho tu vidíte. Neviem, či sa mi to podarí, ale práve to je kúsok jednoduchšie, takže poďme na to. Prvý pokus. OK, som na raile, neviem čo... No way. Poďme na ďalší stav. Pôjdeme hore z mega rampy. Tu pôjdeme po týchto... po týchto rampách. Dopadneme tu. Tu spomalím tam kúsok a chcel by som dopadnúť takto na to. Chcel by som proste dopadnúť do toho bowlu a niečo tam mať, nejaký transfer dať. OK, ja už som tu Takže tu si uložím pozíciu a môžeme to dropnúť a tak nič. Okay. Tak, poďme. Aby som si dal... Poď, pekný dopad. Tu si typek dal nejaké rampy. Jaj, tamto nie. To je škoda. Hop. Kickflip out. OK. Je to tam. Poď. Jo, do bowlu. Ne, to bolo tesné. Dobre, tretí pokus, poďme na to. Tak to je ešte early access tej hry, takže sú tu kúsoček. Také ešte drobšie. Tak ideme. A dáme si tu na... Tak, som dement. Neviem, jak som to prežil. What? Ne, kde spadol skate, ja teraz musím ísť. Uložíme si pozíciu a teraz to už musím dať. Nebudem robiť trik, no tak budem robiť trik, no. To kebyže dám. Toto keby... OK, žiadny trik, no trik. No speed. OK, poď. OK, to máme. OK. Ne, turčí. OK, ľudia, dáme si posledných 5 pokusov a keď sa mi to nevydarí, tak si to dáme v ďalšom videu. Jeden stand vždycky bude, keď sa mi dlho nebude dariť, tak ho dám potom do ďalšieho videa a uvidíme, čo tam dám. Takže posledné 3 pokusy. Posledné 2 pokusy. OK, posledný pokus. Speed. OK, ľudia, tento stand si dáme do ďalšieho videa. A teraz je bonusový stand. Teraz urobíme spread eagle. Naskočíme na board a to bol prvý pokus. Ja toto len vyskúšam, či to nepôjde takto, ale nie, to nemá speed. OK, to bol druhý pokus. Nie. Ne, to bolo desné. To bol 6. To bolo mega tesné. To je predposledný, myslím. Dobre, dávam si posledný pokus.
No way. OK. Tak, toto bol bonusový stand, dneska sme ho nedali, to nevadí. OK, ľudia, viete čo, na dneska by to bolo všetko. Keď sa vám toto video páčilo, dajte like a odber. Vidíme sa v ďalšom videu. Čau.